tu decembrové správy plné zaujímavých reportáží a akcií. Prvou z nich je návšteva svätého Mikuláša, ktorý zavítal aj do nášho kostola. Ale prekvapil aj deti a mamičky v Mami klube. Svätý Mikuláš sa v kostolíku zastavil vďaka krásnemu spevu našich najmenších. Rozprával im o svojom živote, o tom, ako sa mu páči v nebi a doniesol aj pozdrav od rôznych svätých, ktorých príbehy si mohli deti vypočuť počas adventných omší. Na cestu mu deti ešte zaspievali pieseň Už sa svätý Mikuláško na vandrovku chystá. Týmito peknými slovami sme sa s Mikulášom rozlúčili, no pri východe z kostola nás čakalo prekvapenie. Stal tam svätý Mikuláš, každému osobne podal ruku a jeho pomocníci, anielici, mali kopu práce s rozdávaním sladkých odmien. V našej farnosti sa venujeme prípravám na rôzne sviatosti. Jedna sobota preto patrila tretiačikom a ich príprave na prvé sväté prijímanie. Prišlo ich naozaj požehnanie, o čom sa môžete presvedčiť aj v nasledujúcom videu. V sobotu 1. decembra sa stretlo takmer 80 tretiakov v centre svätého Jakuba. Deti spoznávali, ako lepšie kráčať za Ježišom prostredníctvom dvoch tém: spoločenstvo a pozvanie do spoločenstva, a aj cez príbehy rôznych ľudí zo Svätého písma, ktorí sa rozhodli toto pozvanie Pána Ježiša prijať. Počas aktivít deti v skupinkách skladali pucle, naučili sa niekoľko nových piesní, zahrali sa, zatancovali si a aj zasúťažili. Na záver stretnutia dostali tretiaci modlitebné knižky, ktoré im majú pomáhať lepšie sa modliť. Aj tento rok sme sa intenzívne pripravovali na Vianoce počas adventných svätých omší. Potešilo nás, aká vysoká účasť detí, mladých a dospelých bola na týchto svätých omšiach. Napokon presvedčte sa sami. Témou rorátov bolo odvážne kráčať za svetlom, za Kristom. Tí, čo sa do tohto projektu zapojili, dostali plagát a každý deň si to nalepili obrázok svetca, ktorého životopis si vypočuli počas kázne. Predstavili sa známi i menej známi svetci, deti, kňazi, králi, dokonca i otroci. Po ranných svätých omšiach sa zišli vo farskej reštaurácii a spoločne sa naraňajkovali. Prajeme si, nech aj ich životy premení Kristus tak, ako premenil životy týchto svetcov. Šikovné mamičky z Mami klubu pripravili pre našu farnosť predvianočné posedenie spojené aj s mini-vianočnými trhmi. Pozrite sa, aká tam vládla atmosféra. 16. decembra sa v pastoračnom centre konalo predvianočné posedenie. Program začal vystúpením detí z Mami klubu. Predstavili sa detské mažoretky so svojou tanečnou choreografiou a deti z hudobnej školy Yamaha. Deti boli odmenené potleskom všetkých divákov, ktorí ich prišli povzbudiť. Súčasťou akcie bol aj predaj vianočných výrobkov, ktoré pripravili mladí a dospelí spolu so sestričkou Angelikou, a misijných výrobkov z Filipín. V našej farnosti sa už tradične uskutočnili 2 jasličkové pobožnosti. V nasledujúcom zostrihu vám z nich niečo ukážeme. Prvá jasličková pobožnosť sa uskutočnila v Jakubovskom kostole na Božie narodenie. Pripravili si ju pre nás šikovné dievčatá z divadelného stredka Lentilky. Prostredníctvom scénky a tanca nám priblížili udalosti, ktoré sa uskutočnili pred vyše 2000 rokmi. Ich vystúpenie sprevádzal mládežnícky zbor krásnymi vianočnými koledami. Aj v povinne na sviatok svätého Štefána deti pomocou krátkeho divadielka priniesli do srdca ľudí radosť z narodenia nášho Pána Ježiša Krista. Koledníci dobrej noviny navštevujú naše rodiny už niekoľko rokov. Ani tieto Vianoce neboli výnimkou. Mnohí z vás aj tento rok prijali do domu koledníkov a prispeli tým na rozvoj centra Jana Pavla II. Lokichare v Kenii. Toto centrum sa venuje hlavne postihnutým deťom. Z vyzbieraných peňazí Dobrá novina podporí aj ďalšie projekty v Kenii, Južnom Sudáne, Etiópii a Ugande. Všetkým darcom patrí veľké ďakujem.
O ďalších pripravovaných akciách budete informovaní prostredníctvom nedeľných oznamov. Tešíme sa na vás a ďakujeme vám za pozornosť. Pre Farskej správy Jakub a Zuzka, dovidenia!